Žiarskí poslanci za volebný obvod 1 sa stretli koncom februára s predsedami bytových spoločenstiev v tomto obvode. Predsedovia bytových spoločenstiev zo sídliska Etapa sa s vedením mesta a s poslancami za tento obvod stretli v priestoroch mestskej obývačky na Žiarskej plavárni. Dôvodom sú projekty, ktoré sa majú tento rok na Etape realizovať. V prvom rade je to oddychová zóna, o ktorej sme sa už dnes dozvedeli, že sa bude volať oddychová zóna Etapa. Potom samozrejme do budúcnosti by sa tu mali stavať garáže práve na Svitavskej ulici. No a samozrejme, že tých problémov, ktoré sa vyskytujú na Etape, myslím si, že je dosť veľa. Ako vnímate takéto stretnutia s občanmi? Tú iniciatívu poslancov obvodu Etapa, ak to tak môžem povedať, vítam. Je dobre, že sa takto chopia aj sami, že teda nečakajú, kým mesto urobí nejaké stretnutie s predsedami bytových spoločenstiev, a veľmi rád som prišiel aj na takúto diskusiu a vidíte, že sme tu asi 2 hodiny a vždy je o čom rozprávať. Na stretnutí sa najviac hovorilo o budovaní novej oddychovej zóny, hlavne o vybudovaní inline dráhy, kde dostali predsedovia podrobné informácie a v rámci diskusie projekt pripomienkovali. Práve preto sa to organizuje, aby sme dostali tú spätnú väzbu od obyvateľov mesta, aby nám povedali, čo by si predstavovali, aby sme robili inak alebo lepšie. A tak, ako sme robili trebárs aj tú verejnú diskusiu na Hviezdoslavej ulici ohľadne projektu oddychovej zóny, kde sme dostali podnetné informácie alebo požiadavky, ktoré boli zapracované už potom aj do toho projektu. Očakávam, že takéto niečo bude aj na Etape. Myslím, že do 2 týždňov to zorganizujeme a budem očakávať od ľudí skutočne ich názory, ich pripomienky na to. Toto stretnutie, myslím si, nám dalo veľa, aj keď teda sa tu nezúčastnilo veľké množstvo tých predsedov bytových spoločenstiev. Ja dúfam, že v budúcnosti ich bude viac a mali sme možnosť vypočuť si predovšetkým problémy, ktoré ich trápia, a spoločnými silami si myslím, že môžeme riešiť mnohé problémy. Keď by sme mohli špecifikovať tie problémy, o ktorých ste hovorili? No problémy, o ktorých tu hovorili, tak samozrejme hovorilo sa tu o tom, aké chodníky sa budú robiť, aké cesty sa budú robiť, pretože ja si myslím, že nie len pre občanov Etapy, ale pre občanov celého mesta sú problematické práve tie chodníky, práve tie naše cesty. No a samozrejme mnoho ďalších vecí, ktoré sa vyskytujú v tých medziblokových priestoroch. Myslím, že takéto stretnutie sú potrebné, pretože poslanci hoci tu bývajú na tej Etape, ale aj predsedovia bytových spoločenstiev majú veľký prehľad o tom, čo ľudí trápi, aké sú ich potreby a čo teda potrebujú vybaviť. Takže myslím si, že toto je potrebné a do budúcnosti, ako nám aj slúbili naši poslanci na Etape, že budeme takéto stretnutia organizovať, a veľmi rada sa ich zúčastním.